Ako vytroliť vášho kamaráta v Minecrafte? Číslo 10. Ukradnú ním veci, ako je to dobré, rýchlo získate veci, ale keď s ním hráte sami, ja jasne kto to urobil, takže číslo 10. Číslo 9. Urobiť im diuru pred dom, ako padnete dole, spomnite sa niekde v totálnej ako mačke a jo, číslo 8. Urobiť z takéhoto pekného domčeka toto a nešetrite. Číslo 7. Urobiť presne to isté, ale s bambusom a váš počet môže 100-krát skapať. Ako? Minimálne takto. A jo, je to strašne otravné dávať preč a niekomu sa to môže páčiť, ale aj tak niečo musí z toho dať preč, takže jo. Číslo 6. Urobiť niečo také, že váš kamarát niekam pôjde, vráti sa a tak trošku mu dáte, povedzme, hydinu, alebo trošku slepíc, lebo kľudne aj hociaké iné zvieratá, ale je to strašne otravné, proste ich všetky dávať preč, je to hrozné. Číslo 5. Urobiť tiež úplne to isté, ale dá tam lavu a skončí to takto. Číslo 4. Zničite im všetky točky okolo bejsky a bude to vyzerať asi nejako takto. Číslo 3. Poviete im, nech sa postavia tam, vy to stlačíte alebo nejako takto. Jo, a bum. Číslo 2. Zakopete pod zem nejakého moba, aby keď váš kamarát príde, bude sa chcieť vyspať, nebude môcť, tak samozrejme pôjde sa pozrieť, tak ako som aj ja urobil. Potom udajde, že tam nič není, tak to skúsi znova. A potom zistí, že ten mob je celý čas pod ním. Jo, tak to by som chcel ukončiť dnešné video, jednotku nechám na vás a podľa vás zmenil sa ten dom, v ktorom som toto všetko natáčal? Ak áno, napíšte do komentárov, pardon, ešte za ten skin a prosím, dajte mi like a odber, veľmi sa za to poteším, môj cieľ je 1000 odberov a jo, uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ, čau!